Vitajte, priatelia. Vitajte na tomto žúre. Urobte si pohodlie a pokojne si zapálte. Nemáte sa čoho báť, priatelia. Poďte ďalej, chlapci. Ak má niekto chuť, v bare je slivovica, môžete si naliať. Jo na pod krýváňom fiam. Ja nevedel, že máš taký špicový starého otca. Dám si barec, pálinka. Čest práci, súdruhovia. Ja, ak dovolíte, poprosím o vodku. No len sa už nehambite a nemusíte sa ani vyzúvať. Vodka, barackovica a kaviár sú v chladničke. Pozieral som i za chladnička a našiel som miesto alkoholu jablko. A to tu zostalo po otcovi. Jozef, vyhoďte jablká do koša. Ja mám, Milanko, lepší nápad. Zavrite dvierka, vypnite plyn, je tu sušička potravín. Len sa neboj, starý otec. Môžeme tu žúrovať do septembra. Dovolíte otázka, čo je vlastne s vašim apukám? Ubytoval sa naproti v Slobodárni a stále nás špehuje spoza závesu. Prepáčte, ale ja tam nič nevidím, iba akési tiene. To je jeho tieňový kabinet. Má tam múzeum voskových figurín. Najväčším exemplárom je O. Chatterhand, takzvaný Lexa Barker. Ale videl som tam aj vypchatého cabaja a kozlíka. Chlapci, ja som presvedčený, že by sme si mali pripiť na našu širokú koalíciu. Jozef, prines poháre. Ale ako? Čo som tu ja? Veď za toto som celé storočia nebojoval, aby som nakoniec doma bol čašníkom. Choďte si vy do Čemadoku, nech vám tam nalejú. Keby toto videl môj brat, tak sa v tieňovom kabinete obracia. Nechnevajte, priatelia, ja proti konfrontáciám. Tu je Durajov psi obojok, dávam na národný poklad. Volá kto klope. Idem otvoriť. To budú zase svedkovia jeho. Chceš povedať Jehovovi? Nie, svedkovia jeho. Vladimírovi. Stále otravujú s petičnými listinami. A vykrikujú pod oknami všelijaké mrzké heslá. Napríklad, nerob si starosti, kováč, nikam sa pred nami neschováš. Košky, staré perie, opravujem pokazené dážniky, brúsim nože, nožnice, dajte nože, nabrúsim nože. To bude asi nožiar. To nie je nožiar, ale jasný mečiar. No, zase ste ma odhalili. Ale tento raz to bolo naposledy. Podstatné je, že viem, čo sa tu deje. A nože vám nenabrúsim. Nehovor, syn môj, o brúsení nožov, áno? Keď všetci dobre vieme, že si predovšetkým brúsiš zuby. Zuby alebo nože, to je jedno. Ja som už dávno celý nabrúsený. Radšej choď do toho svojho kabinetu. Poriadne si tam povysávaj a poupratuj. Lebo mám pocit, že keď sa tam pozrieme a poriadne si posvietime, tiene zmiznú a nezostane z nich nič.